Po štúdiách Miguela Mendeza na Slovensku držali dve lásky. Milovaná osoba a tancovanie. S tou prvou tomu nevyšlo. Tanečníkov však už vychoval viac ako 20 rokov. Bez akejkoľvek obavy som prijal akože Bratislava. Tak hovorím, pokračuje exotika, ne? Ideme do Bratislavy, nám dali mapy, všetko a nám prisadili na vlak, normálne ako delegácia. A sme, myslím, že o polnoci išiel vlak z hlavnej stanici v Prahe. A prišli sme okolo 4:30, 5:30, bola taká hmla. Ja som si myslel, že som prišiel do neba. V roku 1985, presne 22. októbra 1985. My sme išli z vojnovej Nikaraguy, ja som Nikaragujčan, tak my sme išli totálne z vojnového štátu, dá sa povedať, civilná vojna bola u nás. Situácia bola veľmi nápätá, bol som 17-ročný chlapec. U mňa bolo to tak, že s rodičmi sme sa porozprávali, že oni mi povedali sú dve možnosti, buď pôjdeš vonku študovať, pokračovať, alebo ostaneš tu a zomrieš. Dá sa povedať, že vyhral som letenku do nového života, pretože my, aj keď som bol dobrovoľný, kedykoľvek mohol som ísť na front. Ja som prišiel študovať medzinárodné ekonomické vzťahy, zahraničný obchod na Vysokej škole ekonomickej. A to bol môj odbor a to som čo aj Excel, samozrejme, hej. Ale prvý pol roka som prežil na Šťoltesovej ulici, lebo tam bolo tam ústav prípravy, jazykovej prípravy, slovenčina, no. Som sa musel naučiť po slovensky najprv, nevedeli sme ani muk, ani puk, nič. Ďakujem. Ďakujem. Prosím. Bol šok, pretože tam si videl, aj samotná Latinská Amerika je taká hlučná, iná, veselá. Aj keď mali sme problémy, tak ináč to správanie, hej, naše. A tu sa mi zdalo na začiatku, ako keby tie tela, čo sa hýbu na ulici, len existovali a nežili. Ako tí ľudia sa neusmievali. To nebolo taký spôsob ako spontánnej komunikácie, takže pre mňa to bolo dosť tiež také šokujúce. V prvom rade, hej, postupne, ja som mal to šťastie, ja som dancoval, hej. A ja hneď, ako som bol na jazykovej škole, vďaka mojej učiteľky slovenčiny, Maja Vravelová, ktorá bola ako moja matka, tam fakt na to bolo angelik, človek, aj nielen pre mňa, aj pre všetkých Latinoameričanov. Tá učiteľka ma kontaktovala s ľudia, ktorí robili rock and roll. Tak to začalo moje, dá sa povedať, miešať sa medzi Slovákmi. A tým, že som dancoval, už som začal vystupovať, som aj organizoval veci, tak mi ten čas išiel veľmi rýchlo. Tá moja integrácia bola taká spontánna, taká plynulá. Ja som ten typ človeka, že nebudem teraz ľutovať, že vazulu nemám avogáda a takéto niečo. Ja som chcel aj ohudnať jedlo, aj vidieť, ako žijú tie Slováci a s nimi byť. Ja som chcel skončiť a slúžiť vlastne ako diplomatom, hej, Nikaragua. Ja som sa zamiloval v prvom rade a do dve veci som sa zamiloval. Do osoby, ak môžem povedať, a to ostane totálne anonymátum, to je cenzúra, ale potom som sa zamiloval do svojho súboru, ako do svojho dieťa. Som začal mať viac vzťah, lebo ja som počas škole som mal súbor, ktoré sa skladal so študentov z Latinskej Ameriky. Tým prišla dnešná revolúcia, veľa z tých študentov, čo boli ako členovia môjho súboru pôvodného, odišli mi. A ja som ostali skoro bez členov. Tak vtedy s mojou frajerkou ja som založil pilotný projekt, pretože ja som nechcel ostať, hej. Pilotný projekt a sme robili konkurs na zase latinsko-americké tance, ale pre Slovákov. A zrodil sa história Latino Flash 24. marca 1990 v Mlynskej doline. Môj otec tancoval na prvú skupinu, čo mal Miguela, a tam sa spoznali s mojou mamou a potom sa nejak dali dokopy a potom mali rodinu a to bolo pred 20 roky a potom som sa dozvedel, že Miguel stále má tú skupinu a som si to chcel vyskúšať. Potom otec sa stretol s ním a
sme sa porozprávali a som hovoril, že áno, môžem si to vyskúšať a potom pred rokom som začal. Začiatky boli veľmi, dá sa povedať, veľmi rôznorodé, sa týka reakcií Slovákov. Dá sa povedať, že na niektorých podujatiach eufória, emócie, všetko, na niektorých tí Slováci boli, neviem, či v šoku, keď vyšli baví v takých a takých kostýmoch. Ale postupne sa to odbúralo. Keď išlo Latino Flash vystupovať, tak už vedeli, že to bude rôzne štýly tancov a rôzne formy prejavu. Mám dvojitý život. Dá sa povedať tak, tak pracujem tu, ako ste videli, na konsulát a po večeroch, nie večer, ale po večeroch, tak sa venujem môjmu vlastnému projektu, ktorý sa venuje niekoľko rokov na ten latinsko-americký kultúrny projekt, ktorý má na starosti to šírenie kultúry Latinskej Ameriky v rôznych formách a hlavne je to pre Slovákov. Tak určite to podáva inak, aj to inak prežíval vlastne to jeho kultúra, on tam vyrastal a určite my sa nevieme do toho vcítiť tak ako on, ale snažíme sa vlastne pochytiť niečo od neho a snažíme sa teda vlastne to latino previesť v takom štýle, ako on by si to želal. Keď som sa už dostala potom do Miguelovej vyššej skupiny, do Latino Flashu, tak tam už ma trénoval Miguel, tak tam už som to tak pocťovala viacej, že trénujeme niekto z Latinskej Ameriky. Slovensko je jedna veľmoc, čo sa týka latinsko-americkej tanečnej scény. Tu je už je strašne veľa súborov takého typu, strašne veľa kursov tanečných, sú reštaurácie, sú diskotéky, sú strašne nainfikovaných veľa Slovákov, hudba či jazyk. Takže Slovakia okrem hokeja je veľmoc tanečná latinsko-americká. Teraz plánujeme ísť zase na turné v rámci 22 rokov založené Latino Flash. Ideme na Kostariku a do Nikaragui júl 2012. Naozaj, to je najbližší plán. Tak pracujeme na to, pripravujeme sa na to, hľadáme prostriedky. To je jediná motivácia, čo ja môžem poskytnúť tým mojim tanečníkom. Hej, aby videli tú druhú časť sveta latinsko-amerického, to, čo sa učia, ten jazyk, a aby praktisovali to všetko, hej, aby mohli sa tancovať, aby boli aj uznaní tam. To je tá motivácia pre toho umelca. Ja chcem vytvoriť ten mostík medzi Slovenskou a Latinskou Amerikou, aby moje deti, mladí ľudia, ale hocikto, ktorí miluje tú hudbu, u nás vybudovať taký malý inštitút priateľstvo medzi Slovenskou a Latinskou Amerikou. Ja som veľmi obdivoval niektorých vlastností Slovákov, ako je tá súdržnosť. Pamätám si, keď niekto postavil dom, ten druhý pomáhal, alebo ľudia boli k sebe priateľskejšie. Teraz vidíte, ako to je naozaj, že skoro pomaly zavidia nos medzi očami. A hlavne ja pracujem s mladými ľuďmi, aj s deťmi a s mladými ľuďmi, takže vidím to isté. Tá neistota u mladých ľudí je väčšia, ako keď pred 20 rokmi. Teraz tie deti, niektoré z nich sú demotivované, totálne, nevedia kam s tým titulom. Už teraz normálne chcú odísť z tejto krajiny. Väčšina Slovákov ako keby nestotožňuje sa aj s vlastnou krajinou. To znamená, že by som chcela, aby si vážili vlastnú krajinu, čo majú. Že žijú v mieru, že ráno sa postavíš a máš kam ísť, fungujú električky ako tak, autobusy, nepáľajú bomby, nemajú chorobu, nemajú zemetrasy ako my, nemajú vojnu. Slovensko je krajina, ktorá sa dá jesť. Ako papať celú. A stále nemám dosť. Asi tak.